Tol, pasa mo naman, tol. Ganja time. V minulosti Ganja bolo time. konope veľmi cenným artiklom a cennou rastlinou, ktorá sa pestovala po celom svete. Na začiatku 20. storočia patrilo konope k jedným z najvýznamnejších pestovaných rastlín vo svete, napríklad aj v Spojených štátoch amerických. Bohužiaľ, dnes v 21. storočí je konope nálepkované. Ľudia k nemu majú veľmi negatívne postoje, ktoré aj vyplývajú hlavne zo zastaralých názorov a nepreskúmaných faktov. My nejdeme cestou násilia, my chceme ísť cestou komunikácie a preto vás prosíme, aby ste aj vy prišli sem 4. mája na námestie Slobody a slobodne sa vyjadrili a dali svoj názor na túto problematiku. Odtiaľto sa následne presunieme aj do sadu Janka Kráľa, kde na nás bude čakať Majáles. Na vás všetkých sa veľmi teším. Ešte raz, 4. máj, tu na námestí Slobody v Bratislave. Poznáš ten pocit, keď vieš, že ti ide všetko ako má. Necháš veci plynúť, nerozmýšľaš, ak sa zachováš. Situácie sa tlačia pre teba jak závora, ale neriešiš len tú otázku, že komu zavolám. Toto není náhoda, ale čistá láhoda. Všetko zapadá, deň sa skladá ako pagoda. Slnko a jasná obloha je dnešný dar od Boha. Ty sa pýtaš, ako sa mám, ja vravím pohoda.